pesničkou. Hodne sa ma pýtate, čo teraz robím a aký mám rozpísaný nový hit. Tak teraz tu písam nový hit, zahrajem kúsok, aby ste slyšali, na čom teraz pracujem. Prechádzam sa po plave, každý ma má rád. Ja mám bielo na hlave, od holubov stať. Tak, na tom to teraz robím, tuto mám rozpísané, až to dopísam, budem s tým do hitparád, bo ako by povedal producent Beatles George Orwell, toto bude hit number 1.